Keďže je tekvica veľmi zdravá a jej sezóna je v plnom prúde, uvarme si túto jednoduchú krémovú polievku. Základ je mať tekvicu, ktorú si buď uvaríme alebo upečieme. Ja som robila hokajdový chlebík a ešte mi ostalo pár kúskov. Do rozpáleného oleja som dala nadrobno nakrájanú cibulu. Osmažila do polomeka a k tomu pridala cesnak. Smažila som do ružova a pridala na kocky nakrájaný sladký zemiak. Podliala som trochou vývaru a nechala približne 10 minút povariť do mäka. Potom som pridala tekvicové kúsky a zvyšný vývar a všetko spolu zmixovala. Polievka je vlastne hotová a už chutí len ako inak fantasticky. Ja rada ešte pridám buď šlahačku na varenie alebo kokosové mlieko. Dodajú polievke ešte krémovejšiu chuť. Povaríme 2-3 minútky, dochutíme čiernym korením, prípadne solou. Voilà, môže sa ísť jesť. Ozdobíme tekvicovými semiačkami, podávame s čerstvým pečivom. Prajem vám dobrú chuť.